Priatelia, strana Smer včera oznámila, že má kandidátku na post prešovského župana. Teda v Prešovskom samosprávnom kraji nominovali europoslankyňu Juditu Lašákovú. Nič by na tom nebolo zlé, keby pani Lašáková pochádzala aspoň z Prešovského kraja a nie z Nových Zámkov a bola narodená v Bratislave. Toto je iba účelový zámer, teda zmenenie trvalého pobytu k tomu, aby mohla kandidovať na uvedenú funkciu. Je to smiešné, ako je strana Smer vyprahnutá, ako nemá ľudí a potrebuje za každú cenu postaviť nejakého kandidáta. Nuž čo, ale vyjadril jej podporu aj Che Guevara Ľuboš, tak to bude už iný káder. A mimochodom, už si z toho robí srandu aj Republika a Milan Uhrík. Čo viac dodať, priatelia? Pekný deň želám. Namiesto toho predstavil na kandidátku Prešovského samosprávneho kraja pani europoslankyňu Lašákovú, ktorá pôsobila v Nových Zámkoch, kde kandidovala ako primátorka, teraz býva v Bratislave, aktívne pôsobí v Bruseli a s Prešovským krajom nemá naozaj nič spoločné, akurát si tam papierovo prehlásila pobyt. To, čo ma prekvapuje najviac, je však správanie strany Smer. Dá sa, akoby strana Smer naozaj rezignovala a spoločnosť už len rozdeľovala. Preto vyzývame všetkých občanov, aby nepodporovali politických špekulantov.